spike. Takže Paulinka, aké boli tvoje prvé slova, keď si zistila, že sa zúčastníš zimných paralympijských hier, ale nie ako športovec, ale ako asistentka? Ale čo? Vlastne to nikto nepovedal na 100% ešte. Ja som to vlastne zistila v hoteli, že ideme na 100%. U negatívny test to potvrdil. Smile.